Biokon Slovensko si na tému uhlíkový program pozvalo pána predsedu Kubitu z PD Blatné. Ďakujem, že ste prišli. Budeme sa dneska baviť o tom uhlíkovom programe na vašej farme. Skúste mi teda najskôr povedať alebo predstaviť vašu farmu aj na koľkých hektároch, dá sa povedať, pôsobíte alebo teda pracujete nejaké typické veci pre vašu farmu, aký každý deň prebieha na vašej farme. Tak ďakujem za pozvanie. Tak v podstate, ako charakterizovať naše poľnohospodárske družstvo, tak začnem tým, že hospodárime na západnom Slovensku, konkrétne v okrese Senec. Môžeme sa zaradiť tým oblastiam suchším, kde teda v podstate je minimálne množstvo zrázok, sú to aridné oblasti suchšie. Niekedy názov bol a JRD rovina Blatné. Z môjho pohľadu by som povedal, že tá rovina nie je až tak smerodajná v tomto smere, lebo je tam určité prevýšenie. A zdôvodím to asi tým, že čo sa týka skladby pôd u nás sa to pohybujú od černozeme cez hnedozeme. Černozeme zasahuje k nám Trnavská tabula len na 2 hektárov. Aha. To je oficiálny taký údaj. Takže v podstate tá černozem, ale máme černozeme ako naplaveninu, tie fluidné z naplavenín ešte možno Dunaja, alebo ako to poviem, kde v podstate je tá černozem až glejovitá, ale tá ornica je len v hrúbke 60-80 cm a pod tým je štrkové podložie, čiže je to veľmi, by som povedal, v čase týchto teplých liet, by som povedal, až neúnosné na vysušovanie, praskanie tej pôdy. No a potom tú hnedozem ešte musíme deliť na, by som povedal, také, ktoré sú hnedozem piesočná alebo až štrková. V minulosti na tých štrkoch sa pestovali vinohrady, ktoré sa postupne vyklčovali a teraz sa to udržiava ako orná pôda. Čiže v tomto smere môžem to rozdeliť na také 4 základné časti chotára a vlastne tu potom aj tak delíme naše smerovanie podniku, kde z časti sme, tak povediac, skúšali aj špeciálnu rastlinnú výrobu, kde sme skúšali aj cibulu, zemiaky, ďalej teda cukrová repa a nejaké tie komodity, ktoré sa daria na tie lepších pôdach. Potom sú časti, ktoré sú tohoto typu, štrkového, a teda v podstate tu riešime problém, hlavne teraz v týchto rokoch, tých suchých, kde sa to enormne prejavuje na úrodách, kedy v podstate spomeniem len jednu plodinu, kukuricu, siatu, ktorú sme už prestali pestovať, lebo posledné úrodové číslo je 0,25 tony z hektára. Čiže táto časť, by som povedal, u nás chotára je na pestovanie taká zvláštna, kedy už sami nevieme, ako ďalej a čo s tým robiť, aby sme tam dosiahli úrody. Môžem sa spýtať, tú osivovú kukuricu vlastne, čo máte, tak tam máte stále závlahu. Tam je to áno, tu ešte spomeniem jednu vec, tým, že v podstate u nás sa dosť využívali v minulosti závlahy, aj využívajú. Naša snaha je udržať to v takom technickom stave, aby boli prevádzky schopné. Do toho smerovali aj naše investície. Vieme momentálne zavlažiť, ešte som nespomenul výmeru, zhruba 1330 hektárov, z čoho polovicu máme pod závlahou, ale technickým riešením vieme aj rozšíriť závlahu. Je to technicky náročné, vzhľadom k tomu, že sú to veci, ktoré teda musíme povrchové natiahnuť a potom dotlačiť vodu. Takže tu v podstate to rozšírenie je potom aj na úkor techniky, ale aj ľudí. Čiže v dneskajšej dobe, keďže vieme, v akom stave je aj zamestnanosť, a ako sa pohybujú brigádne činnosti v západoslovenskom kraji, je to dosť také náročné. Takže tu vieme zavlažiť a ako som spomenul aj pri tom rozdelení pôd, venujeme sa tej časti, kde ešte tá pôda je tá hnedozem, ako som povedal, na špeciálne plodiny, tu tá závlaha funguje, umiestňuje sa a teda príklad pestovania zas osivovej kukurice, snažíme sa tým podporiť tieto veci. Ale vzhľadom k tým vysokým teplotám a prevládajúcim, by som povedal, až teplotám vyšším, tak aj tu už máme výpadok aj pestovanie osivovej kukurice, lebo je to ruka v ruke s tým, čo vravím, že už keď nedosahujú klasické plodiny, by som povedal, len priemery Slovenska a sme pod priemerom, tak je problém už dopestovať aj tú osivovú kukuricu.
A nosná plodina pšenica? Alebo... Nosná plodina je pšenica. Momentálne v týchto rokoch za posledných 12 rokov pestujeme tvrdú pšenicu. Tvrdú pšenicu, potom sa venujeme jačmeňu. Zvlášť sme prechádzali posledné roky na ozimný jačmeň. Snažili sme sa dopestovať to v sladovníckej kvalite. Áno. Jarný jačmeň vypadol takisto z portfólia pestovania, takže sme prešli na ten ozimný. A ostatné teda tvorilo už, by som povedal, také širšie portfólio. Sme sa venovali od pestovania cukrovej repy, ako vravím, kukurice na osivo. V minulosti sme dokázali pestovať aj cca 300 hektárov osivovej kukurice. Až 300. 300 hektárov. Čiže v podstate z tohto pohľadu sú tam potom už ostatné klasické plodiny, alebo skúšame plodiny, nejaké novšie. Posledné 3 roky sme sa venovali aj maku. Ano. Takže v podstate tie prechody sú niekde, kde by sme chceli sa uchytiť a nájsť nejakú plodinu, ktorá bude ťahúňom, ale bohužiaľ v tejto turbulentnej dobe nám to robí problémy. Hlavné zastabilizovanie úrod, nehovoriac už o cenách, teda komodít. Áno, o tom sme sa veľakrát rozprávali. A teda premostím to k tomu, že tak počúvam, že ako keby adaptujete aj to pestovanie tých plodín na tie vaše podmienky a na súčasnú dobu, či ohľadne počasia alebo iných parametrov. Dá sa povedať, vy ako agrotechniku používate klasickú, ale teda prechádzate už aj na nejaké modernejšie spôsoby obrábania pôdy alebo sejby. To vás vlastne čisto vyslovene donútilo tieto podmienky, o ktorých sa bavíme? Alebo to bolo také, že vyskúšame niečo nové a uvidíme, či to pôjde? Alebo vyslovene, že áno, vidíme to aj u ostatných, že to funguje, tak ideme na to my? Tým, čo som spomenul, že s čím zapasíme, tak by som to tak zhrnul, tak vrátim sa aj trošku viacej dozadu. Už v minulosti sme sa snažili z tých veľkoplošného, by som povedal, obhospodárania takých monokultúrnej plodiny, to rozsekať na časti. Hej? Že keď poviem, že máme pšenicu s kukuricou, tak sme to miešali v blokoch po 30 hektárov, na, by som povedal, tak na preskačku, ako by sa tak laicky podalo povedať. Čiže zo 150 hektárového bloku sme spravili, poviem príklad, 5 blokov a teda pomiešali sme to. Je to trošku náročnejšie samozrejme potom na ochranu a tak ďalej pre agronóma, ale teda aj tuto bola snaha už v minulosti niečo nejakým spôsobom spraviť, hlavne pre tú časť tej zeme. No tu teda bol aj cieľ to, aby sme neotvorili chotár príklad do leta po žatve, že teda sa vysušuje. Tak. Vysušuje teda v podstate tam, aby bola zastúpená aj tá komodita jesená, príklad tá kukurica, ale však už som spomenul, ako sme dopadli s kukuricou. Hej, to, že už ju nepestujeme, čiže tu sme hľadali tie alternatívy už v minulosti, ako k tomu pristupovať. Touto zmenou, čo teraz vnímame, už je to také citeľnejšie, lebo ozaj môžem povedať za posledné roky, že dosiahnutie aspoň priemerný úrod je u nás, dá sa povedať, dosť náročné, tak sme sa pozerali aj po iných postupov. Nejak sme to nikdy nedostiahli do takej fázy, aby sme povedali, áno, toto je presne to, čo by nás momentálne chytilo a bolo by to zdravé. Hej, samozrejme vieme o tých minimalizačných technológiách a tak ďalej. Hej, ale teda v podstate u nás vzhľadom k tomu, akým spôsobom sme doteraz hospodárili, aj vzhľadom k tým špeciálnym plodinám, tak tá konvenčný spôsob prevládal. Tak bol to taký prevládajúci spôsob obhospodarovania. Nie každý rok, ale bol. A hlavne teda môžem povedať, vždy to bolo cez 50%, vždy okolo tých 60-65% bolo, dá sa povedať, konvenčne obrábané. Vzhľadom k tomu sme začali hľadať nejaké alternatívy, ktoré by boli pre nás schodné a hlavne teda vedeli sme sa vysporiadať tým suchými podmienkami a tými stresmi pre tú rastlinu, hlavne tým teplom ešte spôsobeným tými vysokými. Takže tu sme sa dostali potom až k tomu, že sme teda, keď môžem pristúpiť aj k tomuto, začali riešiť, dá sa povedať, určité plochy u nás, tak ako som povedal, že máme rôzne skladby pôdy, ktoré by sme vyčlenili do nejakého nového systému. A tu vlastne pripadá aj ten systém, dá sa povedať, u vás, čo sa týka uhlíkového programu. A teda tam sme začali konkrétne s parcelou, ktorú sme vyčlenili vyslovene len na
no-tillový systém. Tak. Takže takýto spôsob. Dobre, a teraz to vnímate ako pozitívnu zmenu, hej? Že akože dobre ste to nastavili, respektíve tam asi musel byť aj od vás, alebo aj od agronóma, respektíve aj od ľudí taký ten, že chcú do toho ísť asi všetci, hej? Že teda, áno, oboznámenie, povedzme si takto, že do čoho ideme. Nie každý, keď si niečo prečíta, tomu rozumie, prax ukáže aj niečo iné, áno. Čiže išli sme, ako základ bol, teda ako som už povedal, nejak sa vysporiadať so stresmi, ktoré nám prináša táto zmena. Čiže v podstate tu ten pohľad aj nás bol taký, že teda skúsime niečo, čo by vlastne aj pôdu zadržovalo, hej, aby nám tá vodu zadržovalo, hlavne v tých stresujúcich mesiacoch. A ďalší pohľad bol taký, že aj to odskúšanie, keďže máme veľa odborných vecí, prečítame si, že či si to vyskúšame na vlastnej koži, nehovorím, že celý chotár, áno, však budeme hovoriť asi aj o výmerách, a do akých sme vstupovali, takže len čiastočne sme si chceli to vyskúšať na porovnanie, čo to spraví priamo v našom regióne. Ďalší pohľad bol ten, že tak, ako som spomenul, že máme viacero tých typov dá sa povedať, zeme, tak sme sa aj rozhodli, že nie len tú najhoršiu časť, ale časť, by som povedal, tej strednej a vyššej triedy a časť tej horšej a tej strednej triedy tej zeme si vyčleníme, aby sme videli aj, ako reagujú potom tie jednotlivé časom pestované komodity na tieto, by som povedal, spôsoby obrábania. Áno. A vlastne v tejto dobe asi aj so šťastím som sa za vami zastavil. Neviem, ako sa vám pozdávala tá myšlienka toho uhlíkového programu priamo prepojenia s tou napríklad parcelou, ktorou sme začínali, ktorou máme teda už tie výsledky, že sa vám to hneď nejako aj tak, že áno, toto chceme a do toho ideme, že sa vám to hneď pozdávala tá myšlienka, že prepojiť napríklad tú minimalizáciu s tým uhlíkovým programom. No, čiže my keď sme začali s no-tillom, nevedeli sme ešte o vás. Čiže v podstate my sme 2 roky predtým už začali no-tillom, čiže vy dobre hovoríte, že sme sa potom stretli k tomu. My tým, že sme prechádzali na tento systém, bola aj obava, ako sa bude vlastne vyvíjať tá parcela, ako budú na to reagovať komodity, ktoré tam budú následne pestované, voľba tých komodít, ktoré si teda vieme nejakým spôsobom dostať do tej zeme. Čiže aj trošku obava, či neprídeme o tú úrodu. Hej, samozrejme, lebo A1 prechody, vieme, že sú tam ponížené úrody a tak ďalej. Ale teda aj spraviť niečo preto, aby sme toto riziko zminimalizovali. Čiže keď my sme sa stretli, bolo to určité, by som povedal, zrniečko do nášho ďalšieho smerovania, že to pomôže tým daným komoditám, aby sa lepšie rozvíjali v tej zeme, čiže ten prechod na ten no-till, keď sme zvolili a stretli sme sa spolu, tak v podstate by som to vnímal pozitívne, že nám to dalo aj trošku odvahy, ale aj smer, že niečo sme spravili pre tú pôdu, aby tie rastliny sme potom podporili. Čiže tu sme hľadali, že aby sme neostali niekde, že po 3 rokoch to zamietneme, nefunguje to. A takto, my sme s tou myšlienkou, teda aj keď sme my mali školenia a z Gajaga priamo, tak tá myšlienka bola toho, že ako hovoríte, ušetriť ten čas toho, kedy vlastne prechádzate na to minimalizačné regeneratívne poľnohospodárstvo, dajme tomu, s minimálnymi stupmi a väčšinou to aj z praxe je, že 7-8 rokov, dokým sa tá plodina dostane do takej svojej kondície, tá pôda sa obnoví, oživí a už máte tie klasické úrody, ako ste mali predtým. Že ako keby priniesť ten program a znížiť ten čas toho prechodu, aby to nebolo 7-8 rokov, ale aby to bolo fakt v podstate viditeľné po 2-3 rokoch. Pravda, že záleží to od mnohých podmienok, ale teda to Nutrigeo spôsobuje to vlastne obnovu tých pôdnych húb, ktoré teda majú tie efekty na tú pôdu. Takže v zásade aj mne to pasovalo do toho vášho systému, takže keď som to konzultoval a s tým vlastne kolegom Janom Vysodilom, tak tiež hovoril, že super, úplne toto je ideálna taká možnosť nejakého prepojenia, takže v zásade ja som sa tiež tešil, že to nejako tak dopadlo. Áno, ako neviem povedať potom porovnanie, že keby sme ostali len v no-tille bez vášho programu,
nemáme to zase rozčlenené tú parcelu, lebo ešte spomeniem to, táto parcela je na výbere 35-36 hektárov, ktorú sme zvolili a ešte sme ju čiastkovo nedelili, že bez uhlíkového programu, dali sme ju celú do toho. Čiže v podstate nemám to porovnanie, aký by bol ten prechod no-till a bez uhlíkového programu. Ale z tohto pohľadu ešte sa vrátim naspäť, kedy sme začínali. My sme začínali po ťažkom roku, kedy bola ťažká jeseň, kde sme v podstate mali tú parcelu zdevastovanú po prechode zbere osivovej kukurice, kde dá sa povedať, náš zmluvný partner nešetril, zberal a môžem povedať, že tam boli 50-70 cm koleje zaliaté vodou. V podstate túto parcelu sme dávali agrotechnicky do poriadku až v marci, kedy sa tam dalo vstúpiť. Dovtedy tam boli plné kaluže vody, a teda v podstate bola to totálne zdevastovaná, by som povedal, zem, táto plocha. Čiže následne po nejakom, dá sa povedať, dali do kultúrneho stavu túto pôdu, sme zasiali, dá sa povedať, komoditu a už následne sme pokračovali už len v no-tillovej podobe. No a tu vlastne ten prechod ešte môžem povedať, dá sa povedať, bol taký, že prvá komodita, to si pamätám, bol ovoz. Ten, dá sa povedať, dopadol veľmi zle na pomery, by som povedal úrodu ovsa, takže tak v podstate tam to bol jasné, že výpad. V druhom roku, keď sme pokračovali a v ďalšom už tie komodity sa vyrovnávali a môžem povedať, že v treťom roku, keď sme mali zasiatu, myslím, ozimný jačmeň, kde už v podstate už sme si dovolili aj to, že sme vynechali už priemyselné hnojenie, tak už v tomto treťom roku by som povedal, že sa prejavilo to, že nebol rozdiel v úrodách bez hnojenia s hnojením aj medzi inými parcelami. Čiže priemer aj táto parcela dosiahla ten istý ako ostatné parcely u nás. Ak sme k tomu trošku aj my prispeli Nutrigeon, tak som rád. Hovorím o tom, že teda, keby to bolo spôsobené tým, ja neviem tú kontrolu, ako ja presne dokázať, ale už teda bolo vidieť, že po tom, aby som povedal, aplikovaní, každým rokom sa to zvýšili, vyústilo to do repky, kde v podstate takisto bez vyššieho obsahu, by som povedal, dusíka, sme dopestovali 3,8 tony repky no-tillovým spôsobom. Takže v podstate pokračovali sme ďalej. Skúšali sme dokonca aj cukrovú repu. Tu už by som povedal, že cukrová repa je trošku náročnejšia v no-tillových podmienkach pestovať. Tuto beriem sám na seba ako manažerské zlyhanie, lebo tie postupy, ktoré sme si zvolili, keďže nevlastníme aplikačnú techniku, alebo techniku, ktorá prislúcha, tak službami sme trošku zaspali v tomto smere, čiže by som to povedal, že áno, je to možné, áno, nevylúčujem, vyskúšame to ešte v ďalšom roku, uvidíme, ako ďalej sa bude pokračovať s pestovaním repy, ale už teda sme poučení z praxe. To, čo som povedal aj na začiatku, treba aj nejak tú prax pochopiť, čo tam si vieme dovoliť a akým spôsobom, čiže ešte si to raz opakujeme. A teraz napríklad v poslednom roku extra úroda ciroku, môžem povedať, že je veľmi chválihodné na tejto parcele, takisto teda hovoríme o tom no-tillovom systéme. Áno, a tak ja by som to asi nebral ako zlyhanie, keď sme sa o tom bavili, že neskoro ste to siali a už to bolo v takej dobe, že áno, tie služby už to išli na poslednú chvíľu. Je tam veľa, keď si zhrnieme z tej praxe, že čo sme mohli a neurobili, ale v podstate boli toto terminované, by som povedal, veľmi zle nastavené z našej strany. A teda, ako vnímate aj vy, aj pán agronóm, tie zmeny aj teda v rámci tej kvality tých plodín, alebo teda napríklad či v koreňovom systéme, výška rastliny, odolnosť, pevnosť, nejaké takéto, možno také parametre pre bežného človeka, že OK, že hneď to tam možno aj nejako zreteľne vidno, na tejto priamo konkrétnej parcele oproti iným, že sú tam aj takéto výhody v tých rastlinách silnejšie. Ale určite, už teraz z pohľadu toho, že teda viem, o čom to je, a teda už nie je to prvý rok, čiže z prvých tých, poviem tak, prvých dvoch komoditách sa nám javilo, že teda v podstate je to výpad. To bolo vidieť aj na či počte rastlín, alebo vitalite porastu. Dokonca aj keď jačmeň ozimný priniesol takú istú úrodu, môžem povedať v priebehu konzultácií s agronómom vegetačného toho vývoja, tak by som povedal, nás nutkanie dávalo, aby sme tam
podporili ten jačmeň, hej, lebo tá vitalita toho porastu nejavila také isté známky ako ostatné, ale v konečnom výsledku dopestovali sme to isté. Takže vlastne sa to dorovnalo. Potom sa to dorovnalo, hej. Čiže v podstate ďalej, teda, čo som bol veľmi prekvapený, keďže sme museli po určitom zásahu skultúrniť tú komoditu ľahkým za tých 5-6 rokov, v 6. roku sme teraz, sme len jedenkrát použili ľahké diskovanie minimálne, aby sme len utvorili rovný povrch. A vtedy môžem povedať aj z konzultácie či traktoristu, agronóma, keď sme sa tam stretli, tá štruktúra pôdy bola prekvapujúca. To môžem povedať aj osobné. Čo sa týka aj života, čo sa týka tých základných vecí dažďoviek, až po štruktúru, stláčanie také fyzické tej pôdy, aj traktorista neveril, že teda môže tak reagovať technika na diskovanie. Bez nejakej námahy. Áno. Takže dá sa povedať... Ale bolo to, vravím, plyčšie diskovanie. Nechceli sme nejak otvárať tú pôdu, že by sme išli klasickými diskami, ale len teda na zrovnanie, aby sme trošku dali tú parcelu do poriadku. Áno. Takže vlastne ten prejav nie len v tej rastline a v tej napríklad dorovnaniu toho porastu ku koncu obdobia pred žatvou, ale aj teda priamo na tej pôde vidíte nejaké štruktúrne zmeny vďaka teda tej minimalizácie, alebo teda no-tillu, aj teda vďaka tomu uhlíkovému programu, že napríklad veľakrát vidíme aj na poliach, však spolupracujem so starými farmármi, ktorí dávajú Nutrigel, napríklad tie pozberové zvyšky, ktoré tam zostávajú na povrchu, že sa nezapracujú do pôdy. To máte ako keby, tiež mi to bolo vysvetlené v lese, že keď padne strom, tak tiež ho nikto nezaohre do tej zeme. On sa pomaly rozkladá a vďaka tej prevažujúcej hubovej zložke pôde, tie huby ho vedia oveľa rýchlejšie rozložiť a vlastne vidíte aj takéto niečo vy na tejto parcele, tiež dá sa povedať tie pozberové zvyšky alebo lepšia štruktúra pôdy, vsakovateľnosť tej vody. No určite, tu v podstate je to už preukázateľné, lebo v podstate keď sa vraciam k tomu, aké sme vtedy museli urobiť rozhodnutie, čo, ako, prečo, tak v podstate toto je lepšie mulč, potom premiešané jemné a tak ďalej. Keď sme zvolili teda vyslovené systém no-till, čiže tie pozberové zvyšky ostávajú na povrchu, to nikto s tým ďalej sa nehybe. Jediné už konzultácia je tá praktická s tými, keďže si to robíme službami, nevlastníme no-tillovú sejačku, čiže s tými konkrétnymi, dá sa povedať, službármi, a s tou firmou diskutujeme, v akej výške zberať tú jednotlivú komoditu, aby pre nich následná sejba, keďže nevyužívame ešte ani medziplodinu ďalej, hej, tomu ešte by som sa potom vyjadril, ale teda ideme, dá sa povedať, tým štýlom len no-till a do pozberových zvyškov a tie pozberové zvyšky sa nemôžu brániť tej sejačke, aby nejakým spôsobom bránili v sejbe, aby sme to dokázali zasiať. Čiže tu tie konzultácie prebiehajú a čiže všetky zvyšky ostávajú na povrchu. A práve to v podstate by som povedal v jednom roku, kedy v podstate bol, čo u nás nie je zvykom, bol daždivé leto, tak nám hodne sa prejavilo výskyt burín, hej, v tom danom roku. Na tejto ploche nebol, príklad poviem, hej. Tu sme si všimli, to sme aj odkonzultovali s agronómom, že či je to tým, že my neobracáme tú pôdu a ten výskyt tých burín je o to menší, alebo tá pokrývnosť zabraňuje expanzie tých burín. Tu, dá sa povedať, o tom daždivom roku, kedy nám vo všetkých komoditách, vo všetkých tých náletových zónach všade prerastali buríny do výšky 2 metre, tu môžem povedať, ten výskyt burín bol minimálny. To sme si všimli v jednom roku, keďže sme mali taký daždivý rok. To je také pre nás, ktoré, dá sa povedať, na margo toho, ako sme si všimli, keď sme otvárali, ale nie až tak, ako som povedal, tú štruktúru pôdy, že je úplne iná. Hej? Nie je taká, by som povedal, tvrdohrudkovitá, ako u nás sú také tvrdšie, také sa zgrupujú do takých až dosť tvrdých hrúdiek. Tuto bolo to také odvábne a už na pocit. A veľmi teda by som povedal aj tu, čo sa týka burín, že ten výskyt bol minimálny. Taký by som povedal, ten tlak sa trošku znížil. Áno.
Tak asi ja to aj tak vnímam, že vďaka vášmu dobrému rozhodnutiu na tej parcele vyskúšať ten no-till plus teda nejaké navyše veci, aj teda to Nutrigeo, tak to prispelo celé asi. To je nejaký taký balík dokopy, dajme tomu, že sa to asi vhodne spojilo, vhodný čas, takže za mňa super. Čo sa týka v podstate toho výsledku, teraz sme v 3. roku po analýze, ešte nás čakajú ďalšie 2 roky. Reálne tam teda som vám ukazoval tie výsledky, že vy ste mali priamo nameraných z tých 4 analýz 5,68 tony uhlíka na hektár teda za rok. Tak dá sa povedať z nejakých tých našich ako keby pozorovaní, to je vynikajúce, neviem ako to vnímate, alebo či máte dostatok informácií aj z našej strany ohľadne tohto, dajme tomu, že či sme aj sa vám, dá sa povedať, venovali a oboznamovali vás s priebehom celého toho uhlíkového programu. No tak tuto poviem tak trošku ešte odľahčené, že v podstate cieľ, ako sme si povedali na začiatku, bolo sa venovať tej pôde ako pôde. Hej. Áno. S tými problémami, ktoré sme mali, musíme nájsť nejaké riešenie, aby sme nejak zastavovali nejakú určitú výšku úrod. A teda v podstate tu už, keď sme sa dostali k tomu meraniu, musím povedať, utieklo to ako voda v koši, že už máme to meranie. Hej, ani nevenovali sme tomu pozornosť, že čo koľko nazberáme. Hej. Áno, cieľ tam je, áno, že zachytávanie uhlíka v pôde, čiže výsledky išli samo sebou, teda podľa toho nejakého harmonogramu. Čiže sme boli oboznámení aj s číslom, hej, tak v podstate pre nás je to určitá hodnota, momentálne ju bereme ako hodnotu, ktorú sme, ale čo sa týka toho využitia ešte ďalej a aký to bude mať prínos, ešte teda stále sme v takom, že nevieme povedať vlastne, čo je to ten benefit pre nás až taký. Hej, v rámci, keď to rozdelím. Nepozerali sme sa na ekonomickú stránku, nie až tak, myslím, len to zachytávanie. My sme fakt hľadali len ten cieľ toho, by som povedal, zúrodnenia. A teraz v podstate, keď nám došli prvé rozbory sa pohrávame, aj teda konzultujeme vlastne ten záver už ďalšieho, čo z toho bude a vlastne akým spôsobom a čo sme dosiahli. Hej. Čiže tu už ten pohľad bude sa možno trochu meniť aj do toho ekonomického, čo sa týka zachytávania toho uhlíka. A keďže už, dá sa povedať, sa aj oboznamujeme aj ostatnými, by som povedal, podnikmi, ktoré hospodária, tak vidíme, že teda ten obsah je dobrý na naše pomery a teda v podstate až výborný. Čiže už aj ten pohľad sústreďujeme na to, že čo nám to aj prinesie. Ale stále ešte nevieme, nakoľko teda sme sa nedostali tým ekonomickým podkladom, takže uvidíme a očakávania už začínajú smerovať aj do tohoto segmentu. Áno, súhlasím, lebo však ešte sa to musí celé sprocesovať, tie kredity sa musia predať, potom vlastne bude vyplácanie tej nejakej sumy, ktorá sa vlastne vyjedná na tom trhu, ale asi tie ekonomické parametre, napríklad zníženie tých vstupov v podobe nejakých hnojív, dusíkatých alebo iných, tam asi vidíte nejaké tie, dá sa povedať, výhody. Myslím si, že áno, ja som to aj povedal, že v jednom roku sme nehnojili jačmeň ozimný. Ďalej som povedal, že repku ozimnú sme v nižších dávkach. Áno, nechceli sme úplne vynechať, lebo repka je veľmi náročná. Ale keď niekto povie, že potrebuje 180-200 kg, tak určite sme tam ostali niekde na 80 tých kilách dusíka, čiže tam v podstate je už úspory, keď si to predstavíme. Ďalšia vec je potom tá ochrana. Tu by som povedal, je to agronomická časť, možno lepšie by bolo tieto otázky smerovať na agronóma, ale už z toho pohľadu, že čo my, dá sa povedať, riešime a akým spôsobom a teda v podstate dá sa povedať aj na tie buriny, ktoré som spomenul, že tam bola nižší tlak tých burín, tak tie aplikačné dávky sú nižšie. Hej, samozrejme nevyhneme sa nejakým zásahom, keď sa nám tam príklad kohútik, áno. Takže tam v podstate sú len pre nás z toho, čo sme si doteraz aj uvedomili alebo naštudovali, je, dá sa povedať, aj cieľ tieto chemikálie tam, dá sa povedať, aplikovať len v čase a minimum, aby sme teda nenarušili aj tvorbu
toho pôdneho, tej pôdnej štruktúry, aby sme to nejakým spôsobom, dá sa povedať, neubíjali. Čiže toto sme si vedomí a snažíme sa teda v podstate pristupovať tomu citlivejšie. Takže určite tá úspora je aj, dá sa povedať, tej chemickej, dá sa povedať, časti aplikovanej. Takže to vyjadrenie určite si prejdeme, hej, keď to bude sa vyhodnocovať aj v rámci toho záveru, ako vy ste povedali, už čo sa týka tých kreditov. Takže to bude už také komplexné uzavretie toho, že teda čo sme dokázali konkrétne na tejto parcele. Áno, áno. V zásade máme ešte tých 200 hektárov u vás, ktoré v podstate budú teraz sa vyhodnocovať, takže zase ďalšie dáta aj pre nás, pre vás, čo bude celkom také zaujímavé vidieť na oveľa väčšom množstve aj pôd, aj tých rôznych druhov pôd. No to sme tak nespomenuli, samozrejme po tom, že sme sa dali na no-tillovú a ako som povedal na tej strednej a dá sa povedať plus vyššej časti zeme, tak teraz v podstate sme dali do toho tú štrkovejšiu časť. Sme to rozšili o ďalších 200 hektárov, ale tam nejdeme s štýlom no-till, ale ideme strip-tillovým spôsobom. Čiže tu bude už, dá sa povedať, porovnanie dvoch, by som povedal, techník, dá sa povedať, alebo postupov. Takže tu v podstate ďalšia tá kontrola bude zaujímavá, že ako, lebo aj skladba pôdy je celkom iná. To je, by som povedal, 50 a 50. No a ďalšia vec, ktorá teda tam je, tieto pôdy sú, dá sa povedať, ako som povedal, aj štrkové, ale by som povedal až také, ktoré sa dosť značné nám, dá sa povedať, znižovali priemery úrod. Aha. Že znižovala sa kvalita. Na týchto, ktoré konkrétne sme dávali do tohoto programu, tých 200 hektárov, sú, dá sa povedať, tie najhoršie pôdy, voláme to pustáky, ktoré teda v podstate nepriniesli, skôr nám kazili priemer. Áno, no tak uvidíme výsledky. A keď trošku premostím v podstate ten uhlíkový program, priamo vyslovene o uhlíkovom programe, bolo vám všetko od začiatku jasné, od podpísania zmluvy, toho, ako to bude prebiehať, či vlastne zaregistrovanie do tej platformy, odbery vzoriek a tak ďalej, že bolo z našej strany tak všetko vysvetlené, aby ste tomu úplne že rozumeli, respektíve možno aj nejaká tá, by som povedal, spolupráca medzi nami, vami, že teda aj my sme sa, bo ja som sa tiež snažil pravidelne ako navštevovať aj za pánom agrónom, keď ste vy neboli dostupní, že ste mali nejaké rokovania, jednania, že či toto z vášho pohľadu je všetko OK, dá sa povedať. Čo sa týka spolupráce od prvého stretnutia, toho nástrelu, kedy v podstate sme si odkonzultovali, nemôžem vytknúť nič, samozrejme myslím, že do niečoho nového. Nehovorím, že to bolo nové až také, že by sme v živote o tom nepočuli. Ano. Samozrejme, keď sme v tomto odvetví, tak chodíme alebo čítame odborné literatúry a tak ďalej. Vedeli sme o tomto, že niečo takto funguje. Tu od samotného toho vstupu, vysvetlenia cez tú zmluvu, vedeli sme teda, čo chceme. Áno, cieľ bol dostať tam ten prípravok, áno, Nutrigeo, s tým, že teda ideme podporiť teda plodiny. Tá ďalšia nadstavba, čo hovoríme, to zachytávania uhlíka v pôde, to už je to ďalej, čo som aj teraz povedal, že to sa budeme venovať teraz po určitom čase, čo sme vlastne dokázali. Tak. Hej, vtedy v tej čase vedeli sme, že áno, je tam taká možnosť, tým sme išli do toho programu a teda v podstate, ale cieľom bolo teda ozaj podporiť tie komodity, aby sme teda nevyšli z toho, že po 3 rokoch, po 4 končíme. Hej. A tá spolupráca tým, že teda funguje a je nám vysvetľované, teda v podstate my sa učíme za pochodu a vieme si vydiskutovať veci, ktoré by mohli narušiť ten celý program, tak je veľmi vzájomná a teda není čo vytknúť. Myslím si, že aj dostačujúce hovorí o tom, že sme mimo 35 hektárov no-till rozšírili to o ďalších 200 hektárov strip-tillu, kedy teda v podstate ten program prešiel ďalej a veríme, že tá spolupráca bude pokračovať a teda je treba na tú spoluprácu, aby sme si to vysvetľovali, aby sme niečo nenarušili v tomto smere a tie výsledky sa, myslím, dosiahnu.
Maximálne ústretový sme z našej strany, takže a vy tiež, dá sa povedať, tie informácie, čo poskytujete každoročne a pán agronóm a tak ďalej na to spracovanie tých údajov, takže v zásade asi to nejako klape. A nejako záverom toho celého odporúčali by ste ten uhlíkový program, respektíve ja to berem aj tak, že je to v podstate program na revitalizáciu pôdy, na to obnovenie tých húb, lepšia štruktúra, ktorá sa potom prejavuje v rámci teda tých plodín s lepším výnosom, s menšími stupmi a tak ďalej, že má to strašne veľa tých výhod agronomických. Odporúčali by ste celú vlastne tento systém aplikácie toho Nutrigea pre farmárov, respektíve možno aj s kombináciou s tým striptilom, no-tilom? No, tuto teraz poviem asi tak. My keď sme vstupovali, ešte sme to nepovedali, do systému no-till na tej parcele, ako aby sme vedeli, čo chceme dosiahnuť, sme vstupovali v určitom období. V rokoch 17 až 19 sa u nás intenzívne prejavili hraboše. U nás dokonca sme dopadli tak, že nám kosili kompletnú úrodu jačmena ozimného. My sme nezberali ozimný jačmen. Toto trvalo určité obdobie a v tomto období my sme išli aj do systému no-till. Čiže vzhľadom k tým veciam, ktoré sme počúvali, že je to ako zdroj ďalšieho, by som povedal, populačného rastu, sme mali aj z toho obavy, ako ďalej. Ale môžem povedať, že nič sa neudialo, že teda v podstate dá sa povedať, že žiadnym spôsobom sme k tomu neprispeli, že by sme tam mali nejak, dá sa povedať, nejaké semenište tohoto, ale teda v podstate bola aj to z tohoto obava, že ako ďalej. Potom ďalšia vec, ktorá k tomu prispela je, čo som už spomínal, že medziplodiny. My sme nielen, že teda hľadali tie možnosti, že ideme no-till a tak ďalej. Samozrejme, chceli sme aj, dá sa povedať, riešiť to aj týmito medziplodinami. Len my medziplodinu ako takú, keď vysejeme po žatve, tak nám nevzíde. Čiže pre tie suché podmienky my sme nedokázali zabezpečiť tú medziplodinu v takom objeme. Keď sme sa snažili, teda keď si zoberieme letné komodity plus minus 600-700 hektárov, z čoho sme si povedali dáme 400-500 medziplodiny, tak z toho, keď nám poskádzalo 50 hektárov. Cikcakovito po chotároch. Čiže tu bol ďalší problém, fakt vplyvom toho sucha a tých mimoriadnych podmienok sme nedokázali dopestovať medziplodinu. Čiže možno, že ten smer by bol iný, keby sme toto vedeli uzatvárať, aj tou medziplodinou. Čiže aj tu bol nejaký cieľ, že predtým, že ako dá sa povedať vstupovať, alebo teda ako urobiť tú pokryvnosť a tak ďalej. Čiže ani tu nám nevychádzalo ten cieľ medziplodín. Teraz to chceme vyskúšať práve aj na tej no-tillovej verzii, že teda v podstate po zbere letnej komodity pôjde tam ešte medziplodina. Tu už teda si treba aj naštudovať nejaké tie postupy, samozrejme, lebo nie vždy je, keď si berieme, aj vidím to, že medziplodina sa zaoráva a tak ďalej. Niekde je to vhodné, niekde avizujú, že nie, lebo my teda sa zameriavame na tú pokryvnosť povrchovú a tak ďalej, aby to bolo vymrzajúce. Ďalšia vec je, posledné ročníky nám, dá sa povedať, nevymrzali ani určité druhy burín. Áno. Čiže aj tu bolo ďalšie riziko, keď sme vstupovali do toho, boli mierne zimy, čo sa prejavilo teda aj na tých hlodavcov a tak ďalej, na tej zvýšenej populácii. Čiže tu všetko, keď to tak zhrniem, dá sa povedať, trošku negatívne aj vplývalo na toto naše rozhodnutia. Ale spravili sme ho. Teraz už je len potom na každom, že dá sa povedať, v jakej časti chotára, či si to chce len odskúšať, alebo tomu verí a chce zapojiť celý podnik, to sme nemali ani my odvahu, samozrejme. Povedal som aj príčiny prečo. Takže my hľadáme tú možnosť, dá sa povedať, takú, ktorá by bola vhodná pre naše prírodno-klimatické podmienky, pre našu štruktúru pôd, ktoré vlastne využijeme v náš prospech v danej oblasti. Čiže každému by som odporúčal aspoň toľko, keď uvažuje nad tým, jak som povedal, že kedy sme my do toho vstupovali, si to vyskúšať, ale musí v tom vydržať.
Hej. Tu je vidieť, že teda v podstate tie prvé 2-3 roky, už hovorím, tretia komodita už teda zabrala a táto posledná si myslím, že bola asi najexcelenšia. Je to 5. rok, teraz vstupujeme do 6. roku. Čiže v podstate tu, čo sa týka samotného rozhodnutia, je to na každom, že či si to robí čiastkovo, aby vedel povedať, áno, hodí sa mi to do našej oblasti, je to pozitívne, nie je to pozitívne, treba chodiť na tie polia, samozrejme bez toho to nejde, rozbory na papieri sú, keďže spolupráca s firmou Biocom funguje, máme to aj papierovo podložené, ale keď tam človek nie je, nevidí, čo sa na tej parcele deje voči ostatným. Takže tu, vravím, to rozhodnutie je už len v tom, že čo človek chce si, by som povedať, vysporiadať v rámci chotára a či aj takáto možnosť nie je pre ňoho vyhovujúca. Áno, zaujímavá, hej. A takto, pokiaľ teda skončí tých 5 rokov tej viazanosti toho programu, ešte uvidíme, aj tam sa bude robiť ďalší, alebo teda druhý rozbor po 5. roku. Myslíte si, že potom by ste ďalej vedeli pokračovať, alebo viete si to predstaviť, ak teda tiež aj tie výsledky budú pozitívne naďalej v rámci teda nejakej tej ekonomiky pre vás? Tak prorok nie som v tomto smere, takže uvidíme, jak sme tu trošku dávali do úzadia otázku toho ďalšieho aj vyhodnocovania toho samotného uhlíkového programu. Možno, že aj toto bude nejakým spôsobom, dá sa povedať, nejaká váha, že áno, je tam určitý prínos, ale teda cieľ bol to nejakým spôsobom zastabilizovať tú pôdu. Áno. Keď sa to bude javiť, že to funguje a človek by tomu veril, by sme chceli v tom pokračovať. Hlavne teda, ktorý systém, keďže momentálne máme 2, ktorý nám bude vyhovovať. Samozrejme, tým medzičasom človek aj potom inklinuje k čítaniu nejakých tých odborných a keď si to premietne aj na naše podmienky a čo robíme, ako robíme, tak v podstate potom dá sa povedať, čím ak človek vie, tak zistí, že nič nevie. Tak tu už potom tá otázka bude súvisieť aj s daným vývojom, akým spôsobom, dá sa povedať, prídu aj odborné časopisy, čo treba, dá sa povedať, v týchto podmienkach robiť. Hovorím, je to ešte otvorené aj v rámci ďalšieho, jak som povedal, chceme zaradiť už aj na tejto ploche tú medziplodinu, či sa už vôbec uchytí, aj v porovnaní s ostatnými plochami. Áno, to je tá kontrola, ktorú teraz vravím. A keď to bude pre nás prospešné, tak určite radi budeme pokračovať v tomto smere. No a keď by to sa javilo až tak, by som povedal, vynikajúce, tak určite by sme sa snažili aj o rozšírenie tohoto programu. Je dobré, že máte víziu a že máte otvorené tomu vlastne celú tú myseľ a nastavenie a hlavne, že máte zviazané ruky, lebo veľakrát farmári chcú možno, ale teda tie podmienky im to nedovolia, takže pevne verím, že nejako všeobecne, že sa vám v rámci tohoto nastavenia bude dariť a všetci potom povedia, že dobre ste sa rozhodli pred tými x rokmi do tohoto systému, takže dúfam, že to tak nejako dopadne. Dúfame aj my, ukážu to výsledky. Tak, áno. Jedine je to založené na výsledkoch, aby sme ich vedeli aj podložiť. Tak. Hej, čiže už len teraz dodáme nejaké čísla, ktoré by tú vierohodnosť potvrdzovali a samé možno nás to utvrdí v tom, že áno, je to výhodné a uvidíme, čo ukáže prax. Držím palce do budúcna, Ďakujeme. každopádne pre vašu farmu aj pre vás osobne a teda my stále spolupracujeme. Dúfam, že spolupráca bude naďalej. Tak budeme sa ešte vidieť, takže ďakujem za A ja vám rozhovor. ďakujem. Ďakujem vám.